uctievané zvyky. Mami aj otcovia nám od kolísky vštepovali, aby sme si ctili, čo naši predkovia vytvorili. A my sa teraz o to chceme s vami podeliť. Ondreju, olovo ti leju, aby si mi dal znať, koho za muža budem mať. Poďte, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, dajže mi znať, koho za muža budem mať. Počuli ste novinu? Nový pán učiteľ prišiel na našu dedinu. Juhu! Pán učiteľ, vitajte, k tancu sa k nám pridajte. Čiže si šuhajko, čiže si, strela ti do duše pekný si, keď som ťa počula zhovárať, keď som ti bežala otvárať, keď som ťa počula zhovárať, keď som ti bežala otvárať. Čiže si šuhajko, jak rúža, teba by som chcela za muža, ani by ti robiť nedala, len by ťa pre krásu chovala. Ani by ti robiť nedala, len by ťa pre krásu chovala. Porezala som sa, jaj bolí, javorový lístok zahorí, javorový lístok zahože, a môj najmilejší boskajže. Javorový lístok zahojže, a môj najmilejší boskajže. Ďakujem za pani. Dobrý deň, som váš nový učiteľ. Vybrané slova bolo, by, aby, keby, by, na bystri, byť, bývať, obyčaj, dobytok, kobila, byť. Dosť! Učenia už bolo dosť. Učiteľ má aj iné povinnosti. Vždy pred Vianocami rektor musí oblátky napiesť a rozposlať ich po kraji. Čo sú to za móresy? Nás to v škole neučili. Bez pomoci sa nepohniem. Pomôžete všetci? Áno! Noste pekne na stoly, nech robota nestojí.
som sa veľa učil, zvykov som sa nedržal. Oči som si otvoril tu, v tejto dedinke, kde sa dobré zvyky udržiavajú. Dodržiavajte aj vy svoje tradície, aby ostali aj po ďalšie roky. Ja som malá veverička, pýtam si ja do košíčka. Ak mi máte, tak mi dajte, za veľa ma nemeškajte. Kus koláča, kus tagáča, donesiem vám zajtra stáča. My sme ja som malý žiačik, spievam ako vtáčik, aj vtáčiky spievajú, pána Krista lítajú. Lítam moja, lítam, peniazek si pýtam, peniazek mi dajte, všade zostávajte. Ja som malý koledníček, vy ste veľká koleda, a keď mi už nič nedáte, pošlem na vás medveďa. Vyšievam môjho dobrého pána Boha všemohúceho, na poli úrodu, podolia plnosti, na statočku rozmnoženia a na detka potešenia. Aby ste mali zdravia, zdravia stáleho a miestečka nikdy prázdneho. My sme mali výšovníci, vyšujeme vám, nech sa